Naš narod po Valaloh u prešlosci najveće času za zabavu i rozvahu mal vžime. Poneže na polju i od polja žilo kolo 90 od 100 rusnacoh, logično že čas rozvahi za skoro šitskih prihodzal až i ljem po zakončenju robotoh na polju. Zvičajno od Kračunskoho ta po veljkonocni post. Теді ще по звичаю, принішеним іще з старого краю, з горниці, наші люди сходили на пратки. Поженяті хлопи мали своє одруження, хлопські пратки. Подавані жени – женські, а понеже да раз давно кожне обісце мало вель одзеці, нерідкі були і родзинські пратки. Но найінтересантніші, вшелі були пратки за младих, ktorí še otrimovali po gazdinjoh. Od 1. novembra mi už hodili do gazdinje. Bo sme boli na salašu, jak ja, ta zme već robili poljo i šitko, heila lamali, rubali ročno z rukami šitsko, ali kad sme završili robotu, već mi prišli do Gazdini hodic. A rodići ostali na salašu. Ja i moja šestra mi boli već tu u Valalje, i to bar zbulo fino, kad sme do gazdinji, imali sme svoje jedno mesto, svojih leginjoh i svojih jednih dzivčatoh. Tak i ješenski čas, će roboti na polju završeli, nije bilo nigdje dževizdi, tak, ta hlapci toto. Našli da takvu ženu jednu, co so, ma hižu i tak, da ta sme tam ugovoreli, duvam toto, i Tak se počalo već kad tam hodi do Gazdini. Jak smo školu zakončeli i već kad smo počali do Gazdini, perše smo hodeli hodili do jak mali, do ti jak... Š, po školi, školjare, tak da povem. Do Hromiša sme hodzeli jeden rok, pa sme vecka hodeli do Andji e, Hornjakove Ili, dva roki. Već sme hodeli do Drotara i već do Zubka a već kad sme už počali već tak počali še odavadi inšak. To fino bilo kad prišlo už žima i mi to krašnje šitski dživčata i hlapci do gazdini i dživčata višivali i štrikali, hlapci še kartali i tako spopivkovali, kad jak, hej, jak. I tak, znači, Veselo to nám bolo, da jeden mal harmoniku, tá vec nám da kedy pohral, hej. V sobotu sme nerobeli, v nedeľu. A tak sme vec pre týdeň, celý týdeň chodili. Neišli sme tak, že da ideme batriť televízor, lebo da nerobíme, bo to tedy bola haňba. Teraz dzivčata nerobia nič, a tedy tako štrikanie do rukoch, alebo vyšivanie maznam natkala tkala, chlebovky, paručníky. Pa sme vecka vuli i višivali, to bola jedna vybivačka, co uh, krašne vybila i mi to višivali. Prezdeň sme doma predli, bo še to muselo robiť, toto, a keď pred večarom už sme še zberali, sme vžali višivanja, višivali sme u gazdini, špivali sme, ale tam, kde sme še pojednali do gazdini, ta ne bolo struje. Ta pri lampi, ta na stredku lampa, na jednom stole, a Chlo, chlapci u druhým kúce, jak oni še videli kartac, ja neznám. A <laughs> my vyšívali, a už keď nám dosadzelo vyšívať, tam nám i klubko daraz spadlo tam a znace. Tá vec chlapci hľadali klubko i šmejali sme da daraz sme i zašpivali, ale mi to teraz už bude post. Tá vec to še u postu nešpivalo, gazdiňa z nami šedela pri pecu, dok šedela žena, a keď gazdiňa už pošla spať, a my vec už tak už boli a malá gazdiňa i syna, starší legiň bol tam, mal Harbonicu. harmoniku, tam nám daraz zahral a gazdiňa prišla, zadurkala dzeci, post, no ta sme, to bolo u postu tak. A vecka sme, keď bolo 9 hodín, Všetky domy. Do dzešen, to bolo. A nie, 9 prešlo, bo do zeše, na som mala byť doma, nie, da ja budem do zeše I vec, Vyšli sme všetci, my zo z našej gazdiny, otámať z gazdiny, to bolo veľo gazdiny, len toto jedna, tu, tamto. inšak i zabavy nebolo, a nás bolo veľo, bo tedy še dzivčata neškolovali, všetci ostávali doma. I ešte keď šník bol, ja aj to sme ešte ponáhľali, da še šli s kamer. Znáte, že sme boli dzivky, keď sme vyšívania pod pazuchu, to ešte friško šli, skáči vec domov. <laughs> to mi takú zabavu mali. A veď to bolo pred Kračunom, ja hútonom, jak bolo pred Kračunom. A teraz sme i prepredali. Zivčata še dohvareli, budeme nieška prepredať, zda chlapci neznajú, budeme. Ale nie da poješ tvojomu frajerovi, že budeme. No ta nie povie ani jedna, ani pošli sme domu, o hodinu sme še vraceli nazad s Nazad. I to še do rana prepredalo, vecka. A pozavikali, popreserali sme, chustky na vlaky, no, da, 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 da to nevidí, že tu švici posle. Ta hutorela, ani jedna nehutorela nič. I stvarno ani jedna nehutorela. A ta nám bolo už dosadno, veď sme už čakali, da chlapci nadídu na nás, nadišli na nás. A keď bolo z dva hodin po polnoci, a nám už dosadzelo, už by sme i spali chlapcov hneď, ta sami 14, lebo 12 divčata. A my nabrali do mecha plievy. I cej duli napísali, tahajt po noci, do to, pred toho pa pred toho, nasypali plievy, cej dulu chlapci, dzivčata, dzivčata spali a chlapci prepredali, a to bolo za nich haňba, keď še popred, na ráno, keď postavali, a to bolo také, jaký haňba za nich bola. Evecka nami chlapci tak braceli. I voň vecka, a znam, jak, že... jakže chlapci vec vracali? Isto tak. Ha, i, isto tak, hej. A čo, i vy vec prepredali? Hej, hej, hey, tak da davo, da, da da on neznajú, davo, da A čo, co, co, že vy vec robili, keď pre še prepredalo? Kartály. Čo, kartáli, mali sme karty, dominy i toto tu bavisko, co... Mirkuj, jak sa volá, nie... Neľúti sa. Neľutí sa čoveče, no, ne človeče, no, nehnivajte človeče. Toto tak, jedni kartali jedni dominy bavili, jedni toto. A veď sme tu u bolo v tých ľudoch, čo mali viníci po u kamenici, u sobotíci, tak sme tak si naskladali na litru dva vína, daj by ty, pánku, ty, pánku, už daj banku, už keď to tam trebalo, to a ja tak sme priniesli vína, tak si popilo tam tak, kudy, tak Janko, kde čo, jak varela to, čo mal harmoniku, on hral tam, Mal nie. nie bolo to nie tam jak harmonika, przem bola i teraz bola i pohubena, mech tam puščal, te <tistil> i lipeli sme i tak, ale hral jakoś i tam. A chlapci hadnace jak dodzerali się z nami, zadzerali, nožničky vžali, volu žali, a také da še šmejeme, špivali sme, hej. A keď sobotu, vecka sme mali harmoniku, i môj mal harmoniku ta hral, ta i on prišol ta hral, a keď, veď on hvali, keď ja budem hrať, Vecka, všetci s tobou tancujú, a ja nie. No, tá vecka, on už nevzal harmoniku, ale pojednali. A keď neprišol hevto, že nemoh, veď môj aj zažal harmoniku, hej. Tak sme tancovali. Práve u gazdini mal ženská para do rokházy. Leona i Silvester še i upoznali. A baž na jeho šore bola gazdinja, tam Vše som musela prejsť kolo jeho hýži, do Gazdiny. A, a z Gazdiny. A nie, da som pošla tam z dva hýži ďalej, mi boli aleba štazy, som musela prejsť. Ale ani raz som nevošla do nich. no. A tedy taký šor, že Zivka nej chodzela do na napredok, ani <laughs> Legiň do zívky. No, Legiň chodzel do Zivky, no, zivky keď ju prišol ovľad, znajar, lebo... I na Balket. E, eh, Omladinský bal, tá, to bolo v nedzeľu, tá vec, keď prišiel legeň po zívku na bal, je tedy prišiel. I keď e, še už e, pred svadzbu da týdeň, tá chodil do chyži, hovorí, už chodí do chyži, už jej priniesol chustočku i fiťulu, vec už sušedy išli patriť. To tedy taký, my nemali takú šlebodu, jak Neška mladý. To še znalo šora, co še šme, co še nešme, to še rodičok sluchalo, jak mladí ocec povedli, je to tak bolo i hotové. Bar to bilo krašnje i mi to bili zadovoljni. I hlapci, kad prišla žima, pa već kakaj smo višli z s... gazdinje, tamo zorucovali z zo hej. Mi kvičeli, sekali, až bili i takvi hl hlapci sposobni, že pošli, ta nam zarucali z ošnjihom kapurku, da smo ni mogli voj znuka, da do pol škatulki, tej škapúrky, da sme nemohli vojsť, tak sme sebe museli s rukami, lebo jak, alebo tak kto ich zadúrkal na svojich rodičoch, da ich, dúmam, da, da, mu možno odrúcať nich, hej. Bolo všelijak, ale to fino bolo. Nabrali plevy do či do čoho, mecho, neznam, nevidela som. I vody nabrali, a to bol žimský čas. Šnih bol tak na žemi, Na patočku, to da bilo pod oblakom patočki. Na patočku poljali, nasipali to tu plevu, to ta še primarzla pljeva. Vecka do kapurki, podraški, šitsko pred hižu, naljali vodi i, i to tu plevu. Ked moja baba rano stanje, macerova mac, bo ona bila moje moja salašu. A ona hovorí, aj tá co to, suseda mi prišla povesť, že od nás plevy kradli. Ša my nemáme plevy, tá co to za pleva hovorí na tej ulici, všade i na oblaku, namarznuté. Ja aj tá co to, a ja hovorím, a musela som už veď vyvolať, reku, mali sme prepredať, a veď sme nesceli, tá chlapci, ajde co, ale pred každú dzivku, nelen pred da jednu, ajde co da nám na pakosca, ta, to tu plevu sa primarzlo, tá vec, ká sme brali od rodičov, každá, hej. Že čo, to za vaša teraz, tak. A bolo, znáte, už je lijak. Ja boli sme veseli, mali sme dzevizy, všicko tá, tá to bolo várzfino, A my kde išli na centar, ja a idú na centar. Idem na centar po viedne, jajš, to bolo haňba. A Gneška, idem pre centar a oni na, Фотель огляжа з поза по підпірані. Там яй, да те дзівка, да, яка йшла центр. це. Я живий, що це було якось к... якось. Це було бар спино, і Не, не знали ми за, лепше і добре нам було. Мені не знали, не було телевізії, не було дах мав дах, хто та Там ми не знали що ще догаджа, наприклад, у Ірбасу, там то лємкоцур, ми знали, то нам була єдина забава. Od tijžnja do tijžnja smo imali to u gazdini pripovedati što je bilo. Okrem interesantni običaj mladim je na crkovne šveto Andrija. Nota smo na Andrija odnijesli seme zo konopi i narucali smo do oblaka, po ulici, u šadi, gdje god. A gdje smo da gdje imali na leginja da su pohnjivane, jer da su i tamo narucali. Aha Andrijovi sme tak pošpívali, že Andriju, Andriju, konopici šejú, ľubieľa bym znať, s kým ich budeš žať. I vecka stvarno, toto sa odlamalo i keď sa to položilo pod zahlavok... A co sa odlamalo? A zo spaličky, zo tej konopy, hej, tá sa položilo pod zahlavok, že s kým si prišnie do rána, tá sa za toho odaš. Ale to nebolo z toho nič, ale každé cožka z nás sa vydumalo. sme da, také našli, da, da, da bude interesantné i da še máme s čím zanímať i chodiť, hej. A bolo i tak, že i bolo na Mikolaja, ta vedi čas celi chlapci priniesli do gazdini pizza i hej. A keď prišli pri Vranci taký čas, teraz už bol post, Friško. Eta pri branci, že hej, hej. chlapci še pozberali, lebo z hev tej gazdini, lebo z tej, tak prišli do nás i celá publika za nima išla, to še pripatralo, to nám bol dogáč, aj neznam jaký. Vecka, my pošli tam še pripatrať, to my za inšie neznali. A co to pri branci? A keď še chlop, napríklad chlap, še do ženskej tam pribere chustočku, pa to, nám vlasy tam dajak i tak, tak kao, Mloda, bo co, znam, také je, i také, to aj známe. hej, dzecko, vieš, znáte, to teraz by bolo, byť to tí mladí povedli, že táto ľudosť, lebo čo nám to tedy bolo také interesantné. <laughs> I co, co, že to tí pribranci vec zrobili, keď prišli? Ša také, ne? jak zabal. Oháňali tam, čo nám by... Šibu mali nejakú tam tá bíli. Je to varvara teraz to? už 17. decembra bude Varvári. <clears throat> to, že Legiň pribral za Varvaru, už, ty bol Varvara, ja neznám, jak si sa priberal. ako si som položil na sebe tu i... Všetko na hlavu. to, i, hej, i vecka, i varešku do rukov. Hej, z varešku, varešku. I vošel do gazdiny, tak sme vyšívali, ta nás byl. Ale my neznali ich toto. Ta, to. tak še upúcel Varvara za mnou, že da som umarla od strachu. Až som ho prepoznala Varvaru, keď sa zašmejal. Po zuboch. <laughs> Tedy mal zuby, nejak teraz. A već kad je bilo bratsko, mi zjivčata polni tanjeri kolači na pekli, každa. A chlapci porihtali meso i pice. Ta već do rana na tim bratskim buli Gazdinja v noci noći navarela na 12 hodin, a mi smo se najedli na večerali. a već smo tancovali do rana. A, a isto je bilo, žensko biranje, i tako je bilo uše, da se klanjame. I veďka sme ho pošli domu hej. Keď veď už mal byť veľkonocný post, vezme sme sa brackovali. Dobre, ja Hej, to jednak, všetci. I chlapci, i divčata. Veď mi bolo také, nie ako proštaň, nejak da poviem, ale brackovanie, tá, divčata poristali pokeraj, Koláči. jedna toto, jedna toto, už poprinošeli tam každá zakus. Chlapci sa ostarali za vínu. Ja hovorím, že víno najväcej palenky, nesetím sa, či bolo. Môže buď, že bolo i palenky, ale za víno i toto. Tak sme tancovali, ktorí sa doznali sa v tej gazdini, ta prišli ta na, na oblak, že pripatrali vec, kaké dvojniše bratskovali, my pošli tam. I to bola téma celý týdzeň, že co i kto s kým tancoval i videla, že to tu zostím. Vše som bola zadovoľná i vše som bola vesela, ľubeli sme špívať. Toto môžem povesť, hej. ljubi mi nješka. Mm -hmm. <laughs> še sam toto ljubela. I tak mi to u zadovoljstvu ostalo šitsko, ali posebno tako nje. Tak nemam nie. tako. E... Ja vše bila zadovoljna tam. Kjeli raz pošli mi, vše s gazdinju I tak ne možem poveći da še hlapci bili, ljebo da mi, dzivčata među sobno. To je bila sloga, to bilo zadovoljstvo, to bilo... Nie, nie, že to tam má také, to tam má také, nič, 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 Nie, nič, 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 i nič, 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 nič,

so yeah ми ще позбирали до газдині по поладню, в хлопці мали санки, гей, і коні прийшли перед газдиню, два, двої санки, таке і у нас було, та ми і стали, і пошедали, і хлопцю на руку, ми тоді шед... ще мушали ще одну з нікого від місця. Та без пошори, а не, не, не в нашій газдині було. Але от санки, от там санки, з того шору йду санки. To, to nebolo sa obrať, aj to bola sanica. I to mi že sankali a ktorí še nemohli e, na sanky, hej, pošedať, ta nás dočekovali, zavideli na ten zoru, a mi kričeli, eto, to nám bola zabava. To Bars bolo znáce dobre, keď to še chodzelo do gazdini. To jedni divčata, jedni chlapci, hej, i zaš hevti starší, hevti mladši chodzeli, hej, do gazdyňov, každé do svojej. A teraz už nie tato, to toto nedobre, že teraz to na hejce varím, pijú to, to drogu i všetko, i hej, kurja, i chod, nemajú dze pojzdi, oni, oni nič neužijú, my užili sebe nemôžem povesť jak. Hej, to bolo barzda, co fine. To, ja kvary darmo, ja pripovedam to, da še jak ja hvarela. Veľo raz som hvarela, čom tedy nebolo kamery, holem, da še to videlo teraz, že jak to bolo. No ale ipak dobre, že ešte teraz toto vyšlo, hej, že chodza učata u širokých, a ženy, u fiduloch. Ja hovorím, to je najkrašie oblečivo. Jaké krásne u pantalónoch, to nič. To za mňa nič, my naučili u širokých. I do cerkvy sme išli, u širokých, i vše sme išli. A do gazdyni? Do gazdyni sme sa to nechodili tak, u širokých večári, bo to je vyššie hej, lebo kúdzeľ bola, to nie nebolo až také zgodné nám, že u širokých. Ale daraz sme pošli u širokých, ktorá ľubela. ja bár ľubela začesať še do Baršoňa to ti vlasy popravia, jak ja hvarím flizúru, hej, jak my hovoríme. To bolo Mi to hey, hey. da co so fine, my to bar zľúbeli, hej, hej. Vy dať co i na môže byť, do či vás dať mu i učeli, v nejakomu spravovaniu, lebo jak vše máte obliečiť, lebo také, da sa so čiše, to doma barže učelo? To še doma učilo. Gazdiňa ona z nami malo bola, ona nás ne učela. Ona nám ona nám ošlebodela jednu hýža bola prázdna i mi to tam obcahnuli, ako dávno bolo, nebolo desky, nebolo tak, ako jak bolo Tedy pred 50, 60 rokami, lebo to bolo 50 toho roku. 50 toho, tak, tak. ale gazdíni oni nepoučovali na. Nie, oni my im to placeli, hej, I takže oni boli s tým zadovoľní a oni, ak ni mali svojich rodičov, než je každé stará. I naj každé svojo vodí računa, naj každá mať zimku, hej, dokľa ja bola ich. Ale zašli mali sme svoj šort. Do teľoch i do teľoch. No ale zašli v tých gazdiňoch še, ak veri, parovali ľudze, hej, upoznavali še mladí? Upoznavali še. Upoznavali, doše do tam upoznali. Tak zato, že my jak 30, ja 32 rok, hej, no mali sme na koštičko i starší chlapcov, kto prišli zátože oni ved už kolo, každé sebe paru, vecka i to tiše nam približ... Ta mi s nimi. doma bolo našo družstvo ved. A školjare, mali sme školárov, ale mali sme i daskeľov i starších chlapcov taký. Každá zivka, keď čo dala, toto musela mať, bo to ručník naram dostala ruč, toto rám i vecka tak vyšivala. To sme u gazdiny vyšivali. Vecka Patrice, partok, to še isto. I partky vyšivalo, tedy nebolo e, kupčiak teraz. To isto som vyšivala u gazdiny, To stojí <laughs> keľ roky. Aj, e, to še bola šifon. Vecka sme oblečiva, znáte, co to oblečiva, Postelina, stelinách, jak Neška hvaria. To sme vyšivali u gazdiny. evo, nebudze mi periny ukazovať, ale je to za hlavky. A Patrice všadzi mena, boda to še zna. <laughs> všadzi dzego čelen mena. To. Pace ručniki svojej roboty tkaloše predložené do poladňa, po poladňu še, večer se vyšivalo, rihtalo se ručníky Patrice i tu. <laughs> to se <laughs> stieralo do tých ručníkov. Vecka také sme vyšivali, <laughs> jakže to, ha, také jak milie, tedy se volalo milie. Tak. Patríte toto. A odkáža o mustri bolo? Odkaz na mustri? A to bolo, da dva ženy u tam i to išli tam nám veci ka voni. A to sa leveti to, každá mu šela mať, hoľem štyri boto, to sa leveti, keď bola, keď sa odala tá bola, keď bola u polohov. Znáte, čo to polohov? Co? Keď mala bebu ktoré sa mohlo jesť, ale šenošelo mohlo uvažiť. ak teraz idú na nababiny, tak skrúca tam dať, a vtedy šenošelo. mohlo cepliť. Tá vec, ktorá sa viazala toto všetko do svetov. Toto obavezno musela mať každá. U Kocureše do Gazdíňoch chodzelo i posle druhej švetovej vojny, dĺže, ak u Keresztúre. Preto sme tam našli i ženu, ktorá do sebe primala mladých na pratky. ostatnju kocursku gazdinju. Jak to došlo do toho, že vi postali gazdinja? Ha tak, me je mladiće pobrali mi, ta vec, i mi hodili do gazdinje, jer će tedi še hodilo do gazdinje. Izuz gazdinje me već će pobrali i već nadumal moj, ha, ajde već njime i mi. Tad me već žali ta, tako i to drugo me žali mi, ta već me zuz tam, jak mladi, Так, і з знімає, і вони ходили, та так. Яке ж дружство ще сходило до вас? Кель уже було? А було їх, було їх по 15, по шістнадцять, і братковалі, і то зараз, як у нас братське ще була, а як у вас не знаю чи як. Так що і танцювали. І... pojednali sebe hudáka, tá vec im hral na harmoniky, tá tancovali. Ta. A co vy, jak gazdyňa robili? Na, na co vy merkovali? Co, co se... Aj, nieči, mi s nimi tancovali, to že keď sme mladí boli. <laughs> tá ste še v jedno s nima družali? Aj. Tri roky sme še družali, veď už ja mala tú staršiu dzivku, tá vec ja už nie teľo pri nich bola, ale môj to ľúbel, tá oni to tam zase. A bolo dajaké problémy, da dok sa boli gazdinia, Nemali se dajaké problémy? Nemala som problémy, bo som mala človeka, da som nemala, oni ho sluchali. Oni pravili, oni parady. Bolo to, že i ponapivali dara zade. Domám, nebolo problémy, že da ste bili, da. A jak zo z druhých gazdiňov dochodzali do vás? A dochodili i starší, već kako u mladším, mlačim, bo mi mlačim, ali već prihodili i starši. Kad keď to nadumalo, keď čuli, že, keď će hralo, keď znali, že muzika príde, ta doraz prišli tancovac. Hoď še schody po gazdiňoch u Kocure posle druhej švetovej vojny otrimali dluže, jak u kresture. pre novi sposob života i všečastejši migraciji do varošoh i u tim našim valalje prestali.